na zem! Láhni si na zem a lež! Láhni si na zem a lež! Tak ležím. Dávaj ďalšiu liatku rýchlo. Netreba, ja prosím vás. Sanitku mi zavolajte. Prosím vás, brucho. Prosím vás. Ja vám neutekam nič. Len brucho. Prosím vás, brucho. Agresívny je, agresívny. Bredí ma. Pustite si dozadu Možno, že ma ruku. bredí, ale zbytočne. Pustite si ruku dozadu. Bolí ma to. Pusti si ruku. Bolí ma to. Au! Vnútri bol agresívny vôbec. Ľudí napadol predávačku, napadol tam ľudí. Agresívny je. Dávajte butári. Nemôžem dýchať. Prosím vás. Au. Au. Prosím vás. Keď si napadol predávačku, si mohol Prosím dýchať? vás, pomôžte mi. Vážne sanitku. Prosím vás, mám vredy. Určite. Praskol mi tam. Áno, áno, vráskol ti. Aj keď ti napadol predávačku, ti tiež praskol vred, že? Prosím vás. Pomôžte mi, prosím vás. Neujdem. Dobre, doklady máš, ako Prosím. sa voláš? Postavte sa hore. Pomôžte. Nevládnem Dáte sa dole, pani, dobre? Prosím vás, nemôžem sa postaviť. Prosím vás, nemôžem sa postaviť. Napadol môjho kolegu. Predávačku napadol, či kto. Aj predavačku. Kľud. Je zranený niečo tam? Alebo... Zatiaľ nie. Prosím vás, pomôžte mi, dajte ma hore. Dobre, potrebujem prebeť. Máte pri sebe občiansky preukaz, pane? Pane, prosím vás, len ma postavte. Dobre, ideme k autu. Vy ste mňa napadli, prosím vás, rozhodnite. Máte zranenie? Prosím vás, postaňte ma. Čo si vymýšľate? Ja som celý zem na toaletu. Prosím vás, netlačte ma, tak podím. Kľud, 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 Ja nejdem, nemôžem sa utekať. kľud. Nemôžem sa nadýchnuť. Dobre, volaj rýchlo. Liatku si. Ja chcem len sanitku, prosím. Prosím vás, otočte ma, ale nebudete sa, neutekať. Nemôžem sa nadýchnuť, prosím vás. Len ma otočte ma. Kľud. Len ma otočte takto. Takto len ma otočte, nič viac, dobre? Len takto ma otočte. Môžete ma posadiť. Prosím vás, len ma posaďte. Len ma posaďte, prosím vás. Len vás, prosím vás, posaďte ma. Nemôžem dýchať takto, len ma posaďte, prosím. Len ma posaďte. A vy nemáte kamerový záznam v Lidli? Áno, polícia si musí vyžiadať. Pane, môžete ten telefón?